tej chronologickej časovej postupnosti od prvých nájdených, ktoré sa našli len pred 100 rokmi, nedávno ani nie pred 100 rokmi, a šank, čiže to sú obrovské obetné nádobie, bronzové, nádherne vypísané nejednou znakmi. Čiže oni to do hliny samozrejme paličkovi dali, a z tej hliny ho dali do bronzového. A boli tiež lité, a podobne ako do kosti, lenže do bambusových tyčiek. Ešte nemali vždy štetec ani tuž. Až keď sa objavil papier, štetec a tuž, čo už veľmi myslel jeden z Cizarov, nejaký legendárny, ale nikto nevie, či existoval, či neexistoval, pretože to zapísal. Tam dva vody. Hej. A schne to v sekunde, tu začnem, a kým píšem tu všetko. Tu je rok, ktorý som to písal, to je moje meno, Julin Šut, to písal. Tak Julin Šut to písal, ale ešte vždy mám aj normálny zapadný autogram tu. Bardzo ładne. Gdyby to było jak tu. To jest prwa. Tu jest. Dominika była prwa. To jest toto. Tylko? Kovačiková. Aha, Dominika Kovačiková. A toto je... Niko. Jo, tak jdeme na to. Čo je obzvlášť zložité, kvôli tenzie, že pracovali prakticky 2 dní a študenti v 24-hodinovej štafete, tak skôr pracovali s individuálnou estetikou. Nedávno som dostrojila algoritmický generátor portrétov, ktorý spája jednotlivé body na tvári. Vychádza to z teórie, že človek nepotrebuje vnímať tvár, ale potrebuje pozor vnímať len body a jednotlivé prepojenia medzi nimi. Takže poprosím, ak môžete aj skúpať. Akýkoľvek chcete. Čidla ste vypli? Tak sa musím trošku pohopraviť, priatelia, že kolegyňa saturuje tú kolektívnu akciu performáciou.